JLM DPF spray vyčistí filter pevných častíc rýchlo a jednoducho. Žiadne rozoberanie nie je potrebné. Dohrejte motor na prevádzkovú teplotu a potom ho vypnite. Odstráňte predný senzor tlaku. Pred použitím čistiacich prostriedkov JLM použite správne ochranné prostriedky. Počas celého čistiaceho procesu majte navlečené ochranné rukavice a noste aj ochranné okuliare. Vložte trysku spreja so špeciálnym rozprašovačom do otvoru filtra pevných častíc. Pre najlepší možný výsledok pohybujte tryskou dopredu a dozadu. Aplikujte celý objem spreja do filtra pevných častíc DPF. Namontujte predný tlakový senzor. Pre dosiahnutie najlepších výsledkov pridajte JLM DPF Cleaner do palivovej nádrže po aplikovaní DPF spreja a pred spustením regenerácie. Spustite regeneráciu filtra pevných častíc pomocou diagnostického testeru. Skontrolujte riadiaci systém motora, či sú prítomné nejaké chyby. A ak áno, vymažte ich. Poloha tepelného senzora alebo tlakového senzora sa môže líšiť v závislosti od typu a modelu vozidla. Pre ďalšie informácie navštívte jlmadditiva.sk a nezabudnite si pozrieť naše ďalšie videá.